Bažantnica v Holiči sa zaplnila milovníkmi motoriek, ktorí prišli zažiť deň plný adrenalínu na podujatí SISCUP 2024. Súťaže prebiehali v troch hlavných kategóriách – štvorkolky, supermoto a moto. Od rána sa konali tréningy, počas ktorých mali pretekári príležitosť vyskúšať si plochu a pripraviť sa na náročné súťaže. Diváci vytvorili skvelú atmosféru, ktorá pozbudzovala pretekárov počas celého dňa. Všetkých pozdravujem, všetkých priaznivcov motošportu. Teší ma, že po dvoch týždňoch po motocyklových oldtimeroch, že tu máme zase drifterov. Takže pripravia vám určite pekný motoristický zážitok. Teším sa na tú vôňu spáleného nielen benzínu, ale aj gum. A som presvedčený, že toto není posledný ročník. Takže želám všetkým pekný motoristický zážitok. Tento rok je SISCUP trošku poňatý veľkoryso, nakoľko 9. ročník blízko 10. A dali sme 3 kategórie. Prvá kategória sú štvorkolky, tzv. SISQUAD race, takže stantové jazdenie ve štvorkolkách. Druhá kategória sú supermota, to znamená motorky, ktoré sú jednoválcové, čau Marku. A potom klasická kategória stuntridingu, kde máme ďalších 19 jazdcov, plus teda 4 v tých štvorkolkách a 7 supermotách. Ja som to dneska tady na ten plácku nazval, že je to závod Vyšegradské štvorky, takže Česko, Slovensko, Maďarsko a Polsko. Pretekárske výkony boli hodnotené odbornou porotou na základe techniky jazdy či akrobatických prvkov. Organizátori sa postarali o výbornú logistiku podujatia a vrátane zabezpečenia občerstvenia pre všetkých účastníkov a divákov. Harmonogram pretekov bol precízne dodržaný, čo prispelo k hladkému priebehu podujatia. Pevne veríme, že tento ročník SISCUPu nie je záverečný a o rok si toto podujatie zopakujeme. My spravíme všetko proto spolu s mestem, spolu možno s majiteľom tohoto placu RK Systems, aby buď sme pokračovali, alebo nájdeme nejaký iný formát, aby SISCUP více menej zachoval nejakú tvár, možno tu, možno inde, uvidíme. SISCUP nesklamal ani tento rok, keď opäť potvrdil svoj význam medzi motoristickými podujatiami a priniesol nezabudnutelné momenty pre všetkých zúčastnených.